Ďalšia vec, ako dlho hráte? Asi pol roka. Pol roka? To ste celkom odvážne. Ja poznám iné skupiny, ktoré garážujú 2, 3, 4, 5 rokov a na isto ani nejdu pre istotu. To garážovanie už máme za sebou podľa ktorý. Začíname ale od nuly. Že ty svojí smiech do neba